napomínali na cestu spasenia, mali s nami trpezlivosť, preukazovali nám lásku a boli nám tým najlepším príkladom života viery. Modlite sa za nás, aby sme o viere napredovali živý Pánu Bohu na chválu, svoj sľub dodržali a vieru jediného Spasiteľa vyznávali od smrti. Ďakujeme vám, milí naši rodičia, krstní rodičia a starí rodičia, za všetkú vašu lásku, starostlivosť pre kresťanskú výchovu. Aj vaši príčinní, s ktorými spotvrdili svoju krstnú Bohu, význali vieru a boli prijatí do spoločenstva dospelých zboru. Vy ste za nás význali vieru pri krste, dohliadali ste na nás, aby ste sledovali pravou Boha a nášho Spasiteľa Pána Ježiša Krista. Za to sme vám vďační. Zároveň vás prosíme, aby ste nás vybili cestami viery aj naďalej. My vám s Božou pomocou chceme preukázať úctu, vďačnosť, poslušnosť. Modlite sa s nami za nás, aby sme spoločne mohli odzovať prvý rok Pána Boha, časom v živote nás aj na veky jeho kráľovstve. Vážený cirkevný zbor, tento pamätný deň ďakujeme Pánu Bohu za jeho otcovskú lásku a milosť. On obdaroval nás, stvoril nás na svoj obraz, vykúpil krvou svojho syna Pána Ježiša, posvedzuje nás Duchom Svätým. To urobil, aby sme boli aj my jeho deťmi a dedičmi jeho kráľovstva. Úprimne mu ďakujeme aj za tento deň, keď sme mohli vyznať vieru v Neho, potvrdiť svoju krstnú zmluvu a byť prijatí do spoločenstva dospelých kresťanov. A toto všetko chceme jemu ďakovať, jeho chváliť a jemu byť poslušný. Vážená pani farárka, milí konfirmanti, vážené kresťanské zhromaždenie. Dnes sa stretávame v Božom Mánici aj my, diamantoví a zlatí konfirmanti, aby sme si pripomenuli slávnostné chvíle spred 50 a 60 rokov. Mysliav sa nám vynára čas, keď sme sa ako 13-roční mladí ľudia tu stáli pred týmto oltárom, boli prijímaní za dospelých členov cirkvi a po prvýkrát pristupovali k Večeri Pánovej. Bolo to obdobie, kedy sme ešte ani len netušili, čo znamená nasledovať Boha v každej chvíli. Mohli sme mať len istotu, že On nás nikdy neopustí. Zo 17 diamantových a z 15 zlatých konfirmantov nie všetci sú tu dnes prítomní. 4 diamantových a 2 zlatých konfirmantov si Pán povolal k sebe do večnosti
a 9 diamantoví, 5 zlatí konfirmanti sa nemohli zúčastniť z vážnych zdravotných či rodinných dôvodov. V živote človeka to už tak býva. Čím je starší, tým častejšie spomína na mladosť, častejšie na album a na fotografiách sa snaží rozpoznávať tváre, ktoré v tomu času upadli do zabudnutia. Možno i naša konfirmačná fotografia niečo prezradí od nich, od ktorého ubehlo tak veľa času. Vidíme na nej mladé tváre so šibalskými očami, krásne, matkou starostlivo vybrané biele šaty, prvé topánky s podpätkom, vážne obleky na útlých chlapčenských pleciach, otcovými rukami, uviazaný uzol na prvej kravate. Veľmi, čas nikto nezastaví. Dnešná slávnosť diamantovej a zlatej konfirmácie však môže byť osobným vyznaním každého z nás. Až potiaľto nás viedol Hospodín. On pomohol, potešil, pozdvihol, posilnil, i keď nie vždy sme sa my vo svojich životoch k nemu priznávali, on bol vždy pri nás. Stojíme pred oltárom aj teraz, hoci v inom šate a poznačený vrástkami, ale verný vyznať vieru v trojjediného Pána Boha. V pokore sa skláňame pred Tebou, Pane, a ďakujeme za veľkú milosť, že sme sa tejto chvíle všetci tu prítomní mohli dožiť. Chválime ťa, Bože Všemohúci Oče, za tento deň i za celý život. Veľká a úprimná vďaka patrí našim milovaným rodičom, starým rodičom a krstným rodičom. Mnohí z nich už nie sú medzi nami, no v našich srdciach a spomienkach žijú stále. S láskou spomíname a ďakujeme aj už nebohému pánu farárovi Andrejovi Hajdúchovi a Ondrejovi Urbanovi, ktorí nás na cestu kresťanskej viery do života starostlivo a s trpezlivosťou pripravovali a oficiálne vieru. Veľké poďakovanie chceme vyjadriť námestnej pani farárke tu v Málinci, magistre Irene Gajdošovej, a celému málinskému cirkevnému zboru, ktorý ste nám toto krásne stretnutie a slávnosť diamantovej a zlatej konfirmácie umožnili a pripravili. Nech Pán Boh požehnáva slova, ktoré v Božích chrámoch zvestujete, aby ste ľahostajných prebúdzali a veriaci utvrdzovali vo viere. V tejto chvíli nezabúdame ani na tých, ktorí sa z rôznych dôvodov nemohli v dnešnej slávnosti zúčastniť. Aj za nich vyprosujeme u nebeského Otca požehnanie, ale aj za tých, ktorí sa tejto chvíle nedožili. Nech im Pán Boh dá večnú slávu. Aj teraz prosíme o Božiu prítomnosť v našich životoch i v životoch našich blízkych. Tak ako sme my nachádzali a dodnes nachádzame istotu v Bohu, aby aj naše deti, naši vnúkovia, ďalšie generácie nachádzali v ňom svojho Spasiteľa. Za to dnes ďakujeme Hospodinovi. Bože, žehnaj nám tento milý chrám, dušu i srdcia dvíhaj k nebesám. Požehnávaj bratov i sestry. Je to Tvoja veľká milosť, že sme sa ešte stretli. Ďakujem sa, sestra, za tým slávnostným príjmom. Všetko skúmajte, dobrého sa držte, všetkého zlého sa vystrihajte. Prvý list Tesalonickým, kapitola 5, verš 21-22. Milí konfirmanti Sanko a Patrik,
milí rodičia, krstní a starí rodičia. Dnes je pre vás výnimočný deň. O chvíľu pristúpite prvýkrát s tou párou, prvýkrát slávnostne poviete verím a sľubujem. Počas vášho doterajšieho života ste ich prvýkrát zažili veľa. Niektoré si nepamätáte, ako napríklad prvý zúbok, prvý krôčik, prvé slovo. Nepamätáte si ani na to, keď vás vaši rodičia spolu s krstnými rodičmi priniesli do tohto chrámu Božieho, aby vás krstom svätým zaštepili do vinného kmeňa Kristovej cirkvi. Ako ste rástli, tak sa vám v pamäti ukladali vaše prvé verejné vystúpenie. Prvý deň materskej škôlky, prvý deň v základnej škole, prvý futbalový zápas. Čím viac bude tých prvých, tým viac tie menej ostatné ustúpia do pozadia a zabudnutia. Teraz ste na prahu veku, keď je pre vás všetko samozrejme. More po kolená a svet boličkovou dierkou. Majte však stále na pamäti. Všetko skúmajte, dobrého sa držte. Všetkého zlého sa vystriehajte. Autorita rodičov sa pomaly vytráca, názory rodičov a detí sa začínajú po istom čase výrazne líšiť. Čas, kedy vás vaše deti akceptovali radi a bez výhrad, pominul. Začínajú mať o živote vlastné predstavy, vedia ich povedať nahlas a majú energiu vytrvalo o ne bojovať. Rodičia sledujú to, aby deti chránili pred nebezpečím a sklamaniami tvrdej reality. Mladí túžia po slobode, po vlastných skúsenostiach. Obaja majú pravdu, obaja chcú dosiahnuť svoje právo. A bez hlasných výmen názorov to niekedy nejde, ani v dobrých rodinách. Veď to, čo rodinu robí rodinou, je práve možnosť dohodnúť sa tak, aby boli všetci spokojní. Je veľkým umením a veľkou výzvou odhadnúť čas, ktorom sa môžu začať prieskumné lety. Samostatnosť nepríde zázračne, je potrebné, aby sa v nej rodičia aj deti cvičili. Teda všetko skúmajte, dobrého sa držte, všetkého zlého sa vyslúchajte. Z hodín náboženstva dobre poznáme príbehom o Noachovom korábe počas potopu. Starý Noach otvorí okno na korábe a vypustí holubicu a nechá ju lietať. Dovolí jej, aby zbierala skúsenosti. Noach má odvahu otvoriť priestor korábu a pustiť to milé, malé stvorenie zo svojej ochrany. Otvorené okno však neslúži na opustenie korábu, ale aj na návrat. Noach ostáva stáť pri okne, pripravený vystrieť ruku a priniesť holubicu dovnútra. Dovtedy, kým jej sily nebudú stačiť na dlhý let. Opísané rozprávanie o Noachovi sa dá vnímať ako podobenstvo pre proces osamostatnenia a dospievania. Milí konfirmanti, konfirmácia je pre vás radočnou udalosťou. Ňou sa vám otvára okno, výhľad na život dospelých. Dnešný deň je pre vás prvé, slávnostné, verejne sa priznaním Pánu Bohu, verejne potvrdíte svoju krstnú zmluvu. Dnešný deň je pre vás skutočne výnimočný. Dnes, po prvýkrát vo svojom živote, budete pristupovať k večeri Pánovej. Ochutnáte to, čo ste ešte nikdy jedli a pocítite to, čo ste ešte nikdy nezažili. Dnešným dňom sa stávate v náboženskom zmysle dospelými. Budete môcť pristupovať k večeri Pánovej, budete môcť byť krstnými rodičmi a neskôr aj kandidovať do funkcií v cirkevnom zbore a na vyšších pozíciách.
Známy korál vášmu domu vám nezostane zatvorený. Určite z nej v blízkej budúcnosti budete chcieť na chvíľu odletiť, ale budete sa to smieť aj vrátiť. Vaši rodičia budú vždy na blízku pre prípad, že ich budete potrebovať. Holubica je v kresťanskej symbolike obraz pre Ducha Svätého, pre toho Ducha, ktorý vám bol daný pri krste. Teraz svoj krst budete môcť potvrdiť, ujať sa svojej slobody, ale aj zodpovednosti. Voči sebe, iným, ale aj voči Bohu. Samostatnosť je vecou odhodlania, cviku, tréningu. Boh ho bude viesť, ak mu ho dovolíte. Bude s vami vo všetkých radostiach, ale aj pádoch a neistotách. Bude pri vás ako otec, ktorému sa budete môcť vždy vrátiť. Ak to urobíte, otvorí vám vždy nový pohľad, nové okná aj dvere do novej, dobrej budúcnosti. Milí jubilujúci konfirmanti, toto stretnutie jubilujúcich konfirmantov v našom cirkevnom zbore je v poradí 5. Prvé 3 boli také netradičné, po 40 rokoch, druhé bolo spojením po 52 rokoch a tretie bolo po 50 rokoch. Tieto 3 slávnostné spomínkové konfirmácie boli organizované z podnetu konfirmantov. Teraz dúfam, že sa to stane v našom cirkevnom zbore tradíciou. Je to druhé stretnutie jubilujúcich konfirmantov, ktoré je uskutočnené z podnetu slova Božieho kazateľa našej pani farárky magistre Ireny Najdošovej. Zhodou okolností aj tento rok, tak ako minulý, ste sa tu stretli zlatí a diamantoví jubilanti, ktorých pred 50 a 60 rokmi priviedol ku konfirmácii farár Ondrej Urban, 6 dievčat a 9 chlapcov, a Andrej Hajdu, 10 dievčat a 7 chlapcov. Zišli ste sa to 4 diamantoví a 8 zlatí konfirmanti. Nie všetkým vašim spolukonfirmandom bolo dovolené rozhodnúť sa prijať alebo neprijať pozvanie na dnešné stretnutie, jednoducho preto, že Pán Boh si ich povolal k sebe. Tí, ktorí mohli pozvanie prijať a neprijali ho, urobili tak zo zdravotných dôvodov, alebo jednoducho nescítili potrebu aspoň vzduchu v tomto Božom králi priznať si to, do akej miery uplatňujú vo svojom živote to slávnostne povedané verím a sľubujem. Keď som si pripravovala tento príhovor, našla som modlitbu od Janky Bosákovej, ktorú napísala na základe známeho podobenstva o rozsievačovi semena. A teda dovolím si môj príhovor zakončiť modlitbou. Aké smení zrno, čo rozsievač seje? To, čo nevzklíčilo, či to, čo dozrie? Sme jak to zrniečko v ceste padnuté, vtáclom zozobané, nohom zašliapnuté? Či sme ako zrno na skalu zaviaté, hoď na chvíľu vzíde, prežiť nedokáže? Tretie padlo v trnie, korienky pustilo, ale to bodľačie toho udusilo. Štvrtý to zas padlo do úrodnej pôdy a preto prináša tie prekrásne plody. To malé semienko, to je slovo Božie a tak ho počujme, nech krásne vyrastie. Žijme slovom Božím a ďalej ho šírme, nech to semienko nikdy nezahynie. Nech sú naše srdcia tá úrodná pôda, nech to slovo Božie na veky pretrvá. Amen.
Pokračovať spevom prvého verša piesne číslo 300, pieseň Večer Pánovej. Bratia, milé sestry, ešte v tejto chvíli prosím, aby ste z ústy Božiemu slovu postali a vypočuli si slova písma svätého, ktoré poslúžia ako základ tohto spovedného príhovoru a ktoré sú napísané v liste Efeským 4. kapitole vo verši 22 až 24. Zložte starého človeka podľa terajšieho života, rušiaceho sa v zlých, klamných žiadostiach. Obnovte sa duchom svojej mysle a oblečte nového človeka, stvoreného podľa Boha, spravodlivosti a svetosti pravdy. Amen. Toľko je slov písma svätého. Milí bratia a sestry, drahí konfirmanti, diamantovia, zlatí konfirmanti, môj príhovor k Večeri Pánovej nebude dlhý, nakoľko tu už bolo veľa povedaného. Nadviazala by som však na môj príhovor, na to, čo som už povedala teda v kázni Božieho slova. Pozvanie na hostinu vo večnosti je adresované všetkým nám. Tam vo večnosti sa naša viera zmení na videnie a to, čomu sme tu verili, sa stane pre nás realitou. Tam vo večnosti môžeme prežívať reálnu Božiu prítomnosť plnosti. Tu na zemi ju môžeme prežívať len na malú chvíľku o sviatosti Večere Pánovej. Príjmite teda pozvanie k tejto sviatosti a prežívajme radosť z Božej prítomnosti a odpustenie našich hriechov. Prosme o odpustenie pre zásluhy Pána Ježiša Krista, ktorý ako jediný spravodlivý umrel za naše hriechy a viny. A jeho krvou očistený a jeho telom posilnený môžeme byť aj my Pánom Bohom vyhlásení za ospravedlnenie. Pamätajme na slova autora jednej našej nábožnej piesne. Krv Kristova a spravodlivosť je svadobný môj šat a skvost.
Ním pre nebo sa ozdobí a tak pred Bohom obstojí. Prvnež pristúpite k sviatosti Večere Pánovej, preskúmajte svoj doterajší život vo svetle Božích prikázaní. Vyznajte svoje hriechy Pánu Bohu a pokorne ho proste o odpustenie svojich hriechov. Odvráťte sa od svojich hriechov a obráťte sa celým srdcom Pánu Bohu. On nám aj dnes hovorí, preto kajajte sa a obráťte, aby vám boli zahladené hriechy. Amen. Po tomto napomenutí povstaňte a odpovedajte mi pred vševedúcim Pánom Bohom podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia na tieto spovedné otázky. Pýtam sa vás, uznávate úprimne a pokorne, že ste proti Pánu Bohu zhrešili a jeho nemilosť si zaslúžili. Uznávate? Uznávať máte, lebo ak by ste hovorili, že nemáte hriechov, sami by ste sa klamali a nebolo by o vás pravdy. Ľutujete, kajúcne a úprimne, že ste sa srdcom aj myslením, slovami aj skutkami hriechov dopustili a tým Pána Boha rozhnevali. Ľutujete? Ľutujeme. Ľutovať máte podľa príkladu všetkých kajúcich hriešníkov, kráľa Dávida, ktorý si žiadal čisté srdce, ženy hriešnice, marnotratného syna, plačúceho Petra, kajúceho Lotra a iných. Veríte, že vám Boh z lásky a milosrdenstva pre zásluhy, umúčenie a smrť svojho syna odpustí všetky vaše hriechy? Veríte? Veríme. Veriť máte, lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v Neho. Sľubujete, že s pomocou Ducha Svätého zanecháte svoje zlé obyčaje, odpustíte previnenia tým, ktorí vám ublížili. Budete sa vystrihať hriechov a polepšite si život. Sľubovať máte, lebo tak má svietiť svetlo vášho života pred ľuďmi, aby videli vaše dobré skutky a velebili Otca, ktorý je v nebesiach. A teraz, milí bratia a sestry, vyznajte svoje hriechy vševedúcemu, spravodlivému, ale aj milostivému Pánu Bohu a v úprimnej modlitbe spovedajte sa mu takto. Budeme sa modliť slovami Žalmu 51. Zmiluj sa, Bože, nado mnou podľa svojej milosti. Pre svoje veľké milosrdenstvo odpusť moje priestupky. Dokonale ma odmyj z mojej viny. Očisť ma od môjho hriechu. Som si vedomý svojich priestupkov a hriech môj predo mnou je stále. Oproti Tebe samému som zrešil. Páchal som, čo je zle v Tvojich očiach. Ty máš právo odsúdiť ma a zatratiť, lebo bol prestúpený Tvoj zákon a znevážená Tvoja vôľa. Svedomie má veľmi opímne a moje srdce je uvolené a zoslabnuté pod ťarchovým. Ty však, Pane, máš moc odpustiť a zmeniť ma. Prosím ťa, pomôž mi. Srdce čisté stvor mi, Bože, a obnov vo mne ducha pevného. Od svojej tváre nezavrhni ma. Svojho svätého ducha mi neodnímaj. Navráť mi radosť Tvojej pomoci a duchom poslušnosti podobri ma. O Pane, Ty mi otvor pery, nech moje ústa Tvoju chválu zvestujú. Amen. Náš milosrdný nebeský Otec vypočul vašu modlitbu a prijal ju ako znak vášho úprimného pokánia. Povstaňte a odpovedzte. Veríte, že keď vám teraz ja nehodná Božia služobnica dám rozrešenie, odpustí vám Pán Ježiš Kristus všetky vaše hriechy. Veríte? Veríme. Ja teda z poverenia Pána Ježiša Krista, ktorý povedal, ktorýmkoľvek odpustíte hriechy, odpúšťajú sa im a mocou zverenou mi od Boha cez cirkev, udeľujem vám, kajúcim hriešným ľuďom, Božie odpustenie hriechov. Robím tak mene Boha, Otca, Syna i Ducha Svätého. Amen.
Budeme pokračovať liturgiou Večery Pánovej od spievaného Otče náša. Modlíme sa, Otče náš,
pred Pánom, preto sa vás pýtam, či veríte, že pod spôsobom posveteného chleba a pod spôsobom posveteného vína budete prijímať práve tela a právo krv Pána nášho Ježiša Krista. Veríte? Pán Ježiš Kristus, nech vás utvrdí v tejto vašej viere. A teraz už pristúpte, príjmite osobné rozrešenie a jeho svätú večeru. Zvestujte nevinnú smrť baránka nebeského Ježiša Krista a oslavujte ho vďačnou mysľou na svoje spasenie. Najprv pristúpia k sviatosti večere Pánovi naši konfirmandi, potom naši jubilujúci, zlatí a diamantoví konfirmandi a potom všetci ostatní kajúci bratia a sestry. Dúfajte, synovia, odpúšťajú sa vám kajúci všetky vaše hriechy. A to pre zásluhy, umúčenie a smrť baránka Ježiša Krista. V jeho ranách nájdete milosť a odpustenie hriechov. Viera vaša vás uzdravila, úmyselne viac nehrešne. Vezmite a jedzte. Toto je práve telo Pána nášho Ježiša Krista, za nás a za naše hriechy vydané na smrť kríža. Ono nech vás posilní a utvrdí vo viere, láske, v pravom kresťanskom živote a v nádeji na večný život a spasenie. Z neho všetci, tento kalich je nová zmluva v krvi nášho Pána Ježiša Krista. Za nás a za naše hriechy vyliata na dreve kríža. Ona nech vás obmije a očistí od všetkých vašich hriechov a neprávostí a pôsobí vo vás živú vieru, hojnú lásku a pevnú nádej na dosiahnutie života večného. Milosť Božia buď s vami teraz i na veky vekov. Amen. Odpúšťajú sa vám kajúci všetky vaše hriechy. A to pre zásluhy, umúčenie a smrť baránka Ježiša Krista. V jeho ranách nájdete milosť a odpustenie hriechov. Dúfajte, celý Boží, odpúšťajú sa vám kajúci všetky vaše hriechy. A to pre zásluhy, umúčenie a smrť baránka Ježiša Krista. V jeho ranách nájdete milosť a odpustenie hriechov. Viera vaša vás uzdravila, úmyselne viac nehrešne. V jeho
živú vieru, hojnú lásku a pevnú nádej na dosiahnutie života večného. Píte z neho všetci, tento kalich je nová zmluva, krvi nášho Pána Ježiša Krista. Za nás, za naše hriechy, vyliata na dvere kríža. Ona nič vás odmie a očistí od všetkých vašich hriechov a nepravosti. Osudím o vás, živú vieru, hojnú lásku, jednu nádej na dosiahnutie života večného. Píte z neho všetci, tento kalich je nová zmluva, krvi nášho Pána Ježiša Krista. Za nás a za naše hriechy, vyliata na dvere kríža. Ona nech vás odmie a očistí od všetkých vašich hriechov a nepravosti. A pôsobí vo vás hojnú lásku, pevnú nádej na dosiahnutie života večného. Milosť Božia všetkým teraz i na veky vekov. Amen.
milosť Božia buď s vami všetkými teraz i na veky. Amen. Za dobrodenie, ktoré ste pri stole Pánovom prijali, dobrorečme Hospodinu a ponúčajúca do jeho ďalšej milosti, takto sa spoločne pomôžeme. Pane náš, boli sme tvojimi hostiami. Ďakujeme ti a prosíme ťa, vezmi náš život do svojich rúk a formuj ho podľa svojej vôle. Nedaj nám, ktorí sme pri tvojom stole boli, nikdy zabudnúť na to, že ti navždy patríme. Daj nám poznávať a uvedomovať si znaky príchodu tvojho dňa, keď nás spolu uvedieš do kráľovstva svojho Otca na veky. Pane a Bože náš, modlíme sa za našich konfirmantov. Prosíme ťa, aby nás ľud, ktorý dnes zložili, pamätali. Po ceste viery aj naďalej kráčali, aby sa im dnešný deň stal dňom pamätným, dňom prijatia zodpovednosti za svoj duchovný život. Daj, aby to, čo sa naučili, vo svojom živote aj prakticky využili, aby nezabúdali na modlitby a ochotne prichádzali sem do chrámu Božieho, do spoločenstva veriacich, aby vďačne prijímali sviatosť Večere Pánovej vždy, keď im bude ponúknutá. Daj, nech vo svojom živote žijú tebe na chválu a slávu, svojim blízkym na radosť a sebe na spásu duše. Prosíme, nech Duch Svätý zapáli v ich srdciach oheň úprimnej kresťanskej viery. Spolu s Patrikom k tebe voláme slovami nábožnej piesne. Sám, Pane Bože, ma veď, nech žijem v tvojej chvále. Uč mi srdce, nech sa len pridrža teba stále. Iba tvojej milosti sa úplne oddávam. Stvoril si ma, vykúpil, chráň ma, úprimne žiadam. A spolu so Samkom voláme k tebe týmito slovami nábožnej piesne. Jezu Kriste, tú iskričku ty si vo mne rozniedil. Rozplameň vieru maličku, aby som ti k sláve žil. Čo si začal, dokonč iste, uzrieť teba, dobraj Kriste. Do tvojej ochrany vkladáme aj našich zlatých a diamantových konfirmantov. Prosíme ťa pre nich o pevné zdravie i tvoje požehnanie, tvoju láskavú ochranu i milostivú pomoc pre Ježiša Krista, nášho Pána a Spasiteľa. Amen. Sláva Bohu, Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Vypočujte si oznámy. Ďakujeme všetkým, ktorí sa zúčastnili brigády pred touto slávnosťou. Srdečná vďaka za výzdobu aj za kvetinové dary. Útorok bude vyučovanie náboženskej výchovy v základnej škole, v stredu vyučovanie nebude, nakoľko je štátny sviatok. Predsedníctvo cirkevného zboru zvoláva zasadnutie zborového presbyterstva na útorok 7. mája o 18. hodine. Predmetom zasadnutia bude príprava slávnosti, odovzdania erbu cirkevného zboru a iné aktuálne záležitosti. Vo štvrtok budeme sláviť sviatok vstúpenia Krista Pána na nebesá. Služby Božie tu v chráme Božom budú o 18. hodine. Srdečne vás na nich pozývame.
piatok bude besiedka na fare o 13:30, v sobotu do poludnia bude pokrstený tu v chráme Božom chlapček menom Lukáš. Najbližšiu nedeľu budú služby Božie o 11. hodine venované dňu Matiek. Prijali sme aj milodary. Pánu Bohu známa starka konfirmanda obetovala 50 eur na chrám Boží. Pri konfirmácii Samuela Faťaru a Patrika Straška obetovali obe rodiny konfirmandov spoločne 100 eur. Prijali sme aj milodar od zlatých a diamantových konfirmandov, a to 300 eur. Ďakujeme za všetky z láskou prinesené milodary. Prajeme vám, nech vám ich Pán Boh vynahradí na darok časných i večných a nech vás požehná, vedie, sprevádza a ochraňuje. Povstaňte a príďte. Pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, ten nech chráni a zachová srdcia i mysle vaše. V Kristovi Ježišovi, našom Pánovi, požehnanom na veky vekov. Amen. Amen.
že ste sa zúčastnili tejto slávnosti. Všetkým vám prajem veľa Božieho požehnania, pozdávam vás aj ochrany a rada vás opäť uvidím. Gratulujem našim konfirmantom zlatým